Teda byl, ty by... to je vysoká gastronom. To je salsa, je peperoni, i uovo, i sesisio. Je tohle čo? Ne, keď to miešala vareška môjho talianského žrebca. Tam máš klobásku, to je sesisia, potom tam máš vajco, to je uovo, a peperoni, to je paprika. Chceš tú vôňu Benátok? To je závodná jeda len v Komári. Ježišmarja, nezáviť, prosím ťa pekne, akože... U nás máme proste Taliansko, so všetkým, čo k tomu patrí. S hádkami, so skvelým jedlom a láskou. Amore mio. Amore mio. Amore mio.